Tak sme na bielej vode. Myslíte, že tu môže byť signál? Že tam milovať na vlniček nedajú silný vysielač. Nebude dosť. Dáme cvak. Iba ťa cvaknú? Po týmto? Čím toto je bolo švidieť. Ale... No ako, dokumentaristi. Počkajte. Teraz Vlado na Vlado na YouTube toto. Ako sme sa tu dohadovali. Aha. Pekný, pekný. Joj. Je to taký dobrý Vladinový žlap toto. No čo lapají? Máme šťastné miesto. Ríteľ sa nám otáča. To je veža. Určite. Alomničák. Posledný úsek cesty. Samý sneh. No čo je? Tak to ide ak... Ešte sme na vrchole, či už sme ho prešli? Ideme na ďalší. Ideme na ďalší? Aby som splánoval rysy. Súhlasíte? Ešte dneska vybehnúť. No. Nádhera. Aha, pozrite, vidíte na lomničák a halanovú vočka pekne. Však som hovoril, že nech sa pozrú. No teda, kde by si si takéto fotky Martin porobil? Kde? Idem teda aspoň čo to pofotiť. Ako raketa. Keby bolo leto, nepoviem, ale teraz po tom snehu. Stále do boku zabárať. Do boku zabárať, do boku zabárať a podopierať sa to.
Tak, stúpanie k vrcholu asi vzdáme. Reťaze sú zasnežené. Ani stopy po nich, takže je to tu održku, nemáme mačky. Krazí sa nám počasie. Oblačnosť pribúda. Lomniča. Tak na hranici možností a vybavenia. Kurník šopa aj zóny. Sme vo výške 2150 k vrcholu cez priesmiče, ktorý je reťazový, ale reťaze sú pod dvojmetrovým snehom. Musíme sa vrátiť. To je šmykačka na zabitie. Ale šaká, už tu je vysadené riadne. Je? Za pár rokov? Už teraz bude raz, keď sú takéto tie strany.